Ahojte kamaráti, už dlhšie mám v hlave jednu myšlienku, o ktorú som sa chcela s vami podeliť. A veľmi často vidím túto situáciu okolo seba a mrzí ma to, ale aj sama sa tak niekedy správam. A práve preto mi napadlo sa o to s vami podeliť, že možno ak aj vy sa na budúce pristihnete pri takejto situácii, tak si poviete, že aha, ok, tak teraz skúsim reagovať aspoň trošku inak. No a ide o to, že k našim deťom, keď ich vychovávame, tak pristupujeme s najväčšou láskavosťou a s rešpektom. Všetkých emócie, tie príjemné, aj tie menej príjemné, sa snažíme prejsť s rešpektom, snažíme sa im ukazovať, vysvetľovať s láskavosťou, práve preto, že vieme, že sú na tomto svete nové, nepoznajú ešte ako svet funguje, nepoznajú pravidlá, dávame im láskavé hranice a nastavujeme im vlastne zrkadlo, ako sa správať, a to všetko s najväčšou láskou a rešpektom, aký vieme. No a potom je tu tá druhá strana mince a to, keď prídeme k starým rodičom, k súrodencom alebo proste k niekomu, kto má iný pohľad na výchovu ako my. No a vtedy sa z rešpektujúcich rodičov stávajú nerešpektujúci. A ide o to, že sa častokrát dostávame do situácie, kedy sa snažíme našim rodičom vysvetliť nejaké princípy rešpektujúcej výchovy, možno si nastaviť nejaké hranice, ale častokrát to robíme práve takým tým autoritatívnym a nie úplne rešpektujúcim spôsobom. Častokrát sklzneme do takého, to vaše bolo zlé, vďaka vám mám traumy a dobre iba to, čo poviem ja, iba moja výchova a iba môj pohľad na život. A takto to nefunguje. A pritom naši rodičia sú v rešpektujúcej výchove častokrát ako naše deti. Tiež je to pre nich niečo nové. Niektorí možno tušia nejaké základy, nejaké princípy, ale pre väčšinu z nich je to niečo nové. No a preto, keď na budúce pôjdete do takejto interakcie s niekým, kto má iný pohľad na výchovu ako vy, a vlastne ani nemusí iba o pohľad na výchovu, ale o akýkoľvek iný názor alebo iný pohľad, skúste ísť do interakcie s trošku viac rešpektom a väčšou láskavosťou. Pomôže to, myslím, že celej spoločnosti, nakoľko to vidím stále viac a viac okolo seba, že nám chýba taká tá ľudskosť a rešpekt voči inému názoru. A častokrát z nás hovorí iba naše ego, to, že ja som ten najlepší a všetko ostatné je zlé a to nepríjmam. No a akým príkladom ideme našim deťom, keď s nimi síce rozprávame a snažíme sa ich viesť v rešpekte a diskutujeme s nimi, no a ako náhle prídeme do kontaktu s niekým iným, s niekým, kto má, nedaj Bože, iný názor ako my, tak tam im už ukazujeme, že tam už nemusíme ísť s rešpektom. Čiže ak prídete na budúce do kontaktu s niekým, kto má iný pohľad na výchovu a budete sa ho snažiť presvedčiť alebo povedať mu niečo viac o rešpektujúcej výchove, skúste to práve tým priamym príkladom, že mu ukážete, ako môže taká rešpektujúca komunikácia vyzerať. A platí to celkovo na život, neplatí to iba pri výchove. Čiže skúsme byť viac k sebe láskaví a rešpektovať názor aj druhých. Nie vždy iba to naše je to najsprávnejšie. Ahojte.